Nazdar, ja som Niten 13 a toto je ďalší týždeň s nerdom. Ja, ten nerd, vám poviem o tom, aký bol môj týždeň, takže ako prvé si vyberieme tú jednu postavu, a môžeme začať. Takže, ako začal môj týždeň, tým, že som vydal jedno nové YouTube video a ako vidím, sa vám páčilo, lebo to nabralo dosť veľa views. A taktiež, ďalších followerov mi to nabralo, takže, nie followerov, subscriberov. Takže som rád. A už mám aj pripravené ďalšie video na zajtra, takže pripravte sa na to. A už mám aj na ďalšie videá nápady, takže budú videá. Ale tým myslím každý týždeň. Jedno bude také video, inej forme a potom druhé bude toto týždeň s nerdom. Potom ten typek, ktorého som pred týždňom, alebo už aj pred 2 týždňami sa dá povedať, že stretol na čo mi mal vybaviť prácu v Kauflande, tak ten sa mi naspäť, že nikdy neozval. A to som mu aj raz na Instagrame zavolal a viete čo? Nedvihol. A ja som videl, že mu zvonilo telefon. Ja som videl, lebo Instagram mi hovorilo, že mu zvonilo mobil a sa neozval. Tak som začal ďalej hľadať prácu, som našiel nejaké ponuky, poslal som. Z jednej ponuky mi dneska prišla naspäť odpoveď a bola to zase taká, kde mi povedali, že ma neprijímali. Potom na jeden deň zase zasnežilo, čo som ten sneh dal dole a včera mi prišli peniaze z Vintedu, čo som jednu vec predal, ale potom som sa musel sestre opýtať, že či si tie peniaze môžem nechať, bo to bola jej vecička, čo som predal a ona na to, že hej, ale ja som vedel, že chcem si byť istý v tom, tak som sa jej opýtal, že ozaj, ona, že áno, tá ja na to, wow, super, to som to hneď minul. A potom, že 3 hodiny neskôr, ona, že tá miň to na to, a ja, že tá už neskôr, ona, že jak neskôr, ja, že už som to minul. Takže pripravte sa, že budú ďalšie Vinted unboxingy. Taktiež čo skoro budú aj normálne unboxingy z nejakých jedál, ktoré ja ochutnám. Taktiež mi dneska sa aj môj mod Jaro a kamoš Xevi ozvali, že mi dačo z jedného vietnamského shopu kúpia na ochutnanie, takže aj na to sa teším. A viac menej to bol môj týždeň. Väčšinou som iba oddychoval, kúkal anime, vyskúšal som Gears of War, čo bolo dosť dobré. Už sa teším na útorok, kedy si to zase vyskúšam. A to bol viac menej môj týždeň. Ináč, čo sa tak okolo toho vo svete stalo, bolo to, že Sony urobilo tú vec s PS5, kde si ju nemusíte že kúpiť, ale môžete si ju predplatiť, ako keby, že platíte každý mesiac za ňu, za tú konzolu, aby ste ju mohli vlastniť. Čo znamená, že ju nevlastníte, čo mne príde ako totálna šialenosť. Že dačo také si myslia, že by takto reálne robil. Potom jeden streamer menom Dean the Great dostal od UFC týpka menom Tiggy Gossen facku po tom, čo ten Dean provokoval toho typka. A to bolo na ten istý deň, lebo pár hodín neskôr dostal od iného typka facku, lebo typek provokoval druhého typka tým, že chcel dať čo od jeho žene. A potom, čo sa ešte také dialo, Slovensko hralo zase hokej, sme prehrali proti Amerike a včera sme prehrali proti Fínsku. Ale čo už, 4. miesto je tiež dačo. Ja som napríklad raz mal 4. miesto z celoštátneho kola v nemeckej olympiáde a pohoda. A ináč to bolo všetko, čo som si za tento týždeň všimol, v zmysle, že sa to neudialo a v zmysle, že sa to vo svete udialo. Takže pripravte sa na ďalšie videá z TikToku, pripravte sa na zajtrajšie YouTube video a uvidíme sa na budúce. Čau!